Je tu ďalší z série Rondo Quiz. Mám 4 životy, 11 nápoved, 2x toľko bodov za správnu odpoveď. Rick and Morty, 3 alebo 4? 4. Nagano 98. Fénix z popola. Takže meč tu chýba, štvorku vyhazujem. Jednotku vyhazujem kvôli tomu chocholu, to stáva 2, 3, 5, 6. Chvost chýba 3, 5, 6, chýbajú uši 3, 5. A čo to, čím sa vyššia 3, 5, uši majú. Toto je, sa mi zdá, že viacej naklonené. Iný rozdiel tu nevidím, že by peťka. Titanic, 15. apríl 1912. 15. apríla. Tuto treba počítovať. Ideme na sklo na zelené. 16, 4, 20, 25, to je 55. 61 na 69, takže máme tam 69, 47, 34, 9 a 7 je 16, plus 4 je 20, 2 nám zostali 5, 9, 150 mi to vyšlo. Ideme na oranžové, 27 plus 6 je 33, plus 8 je 41, plus 7 je 48, 48, 42, 38, 10, 18, 1, zostala 8, 3, 11, 128, takže chyba mi tam 22. Také ani nie, tak niekde som sa musel pomýliť. Tak ideme najskôr na to zelené. 29 plus 4 je 33, plus 12 je 45. Plus 8 je 53, plus 6 je 59. A predtým som mal 69. 59 naozaj? 29, 33, 45, 45, plus... No, dnes sa mi to už počítať, dám vymeniť otázku. Erich Maria Remarque nenapísal, komu zvolnia do hrobu. To napísal Hemingway. Tridsať šesť, tri vydeliť. 20 deleno 10 je 2. To je Stredozem. Kunhuta Uherská bola druhou manželkou koho? Přemysla Otakára druhého. Kunhuta Uherská. Betlemská kaplnka. Pes je traja psi, takže jeden pes musí byť 8. 8 x 3 je 24, 5 je 8. 3 mačky, 8 jedna na druhú je 21, takže jedna mačka musí byť 7. 8 plus 7 je 15, zostal na tigre 12, na polovičku 6. 6 plus 7 je 13. Tento raz mi ten výpočet vyšiel. 10 boj. Bech na 110 metrov prekážka. 200. Bech na 200 metrov tam. Prekážky sú tam. 200 tam je. Laurentium LR. Norsko oslo.